Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní dnešného videotutoriálu. V dnešnej časti sa budeme venovať invertorovému generátoru, respektíve elektrocentrále a poskytnem vám niekoľko rád, tipov a takisto diagnostických postupov. Dnes tu máme vyše 10-ročný invertorový generátor Hyundai HY3600 SEI, ktorý nefunguje a pritom má za sebou len menej ako 30 motohodín, čiže je v podstate len tesne po zabehnutí. Nedá sa naštartovať a je ťažké potiahnuť štartovacie lánko. Na jeho príklade vám poskytnem 17 veľmi dôležitých rád a niekoľko diagnostických tipov, ktoré vám dokážu ušetriť aj vyše 1000 eur v prípade drahších invertorových, ale aj klasických rámových elektrocentrál. Popri ňom vidíte na ľavej strane Hondu EU22i, takisto rozobranú. Toto je ten Hyundai HY3600 SI. A tu máme invertorový modul aj s control panelom z Hondy EU22i. A toto je invertorová jednotka z Hyundai invertora. Rada číslo 1 je extrémna dôležitosť dodržiavania prvej výmeny oleja. Prečo? Pretože prvá olejová náplň v týchto invertorových, ale aj klasických elektrocentrálach je väčšinou ju tvorí minerálny olej, čiže olej nižšej kvality zdanlivo, ale je tam dávaný za určitým účelom. A to práve preto, že ten olej spôsobí to, že tie jednotlivé súčasti motora si lepšie sadnú. A dôležité je to veľmi preto, že pri tých prvých hodinách, či už je výmena prvá oleja po 5 hodinách, 10 alebo 30, pri tých prvých hodinách používania sa môžu dostať do oleja drobné kovové mikročastice, často aj voľným okom neviditeľné, a preto je veľmi dôležité ho vymeniť podľa toho, ako to uvádza výrobca v manuáli. Rada číslo 2. Používajte len kvalitné palivo, ideálne vysokoktánový benzín E5 a takisto pridávajte aditíva. Ako napríklad tu môžete vidieť stabilizátor paliva FuelFit. Prečo je to dôležité? Tieto invertorové centrály majú klasické karburátory a tieto karburátory majú tzv. Emulsion tube, čiže emulznú trysku, ktorá má mikrootvory. Je ich tu na každej strane 5, 6, respektíve 6 na druhej strane. Niektoré majú menej ako 0,2 mm. Je veľmi ľahko ich upchať. Pod touto emulznou tryskou je zase main jet, alebo hlavná tryska, tiež úplne minimálna dierka. A úplne najdôležitejšia zo všetkých je po anglicky tzv. Pilot jet. Tá sa nachádza väčšinou tu na. V prípade niektorých karburátorov k nej ani nie je prístup z vonkajšej strany, čiže je o mnoho komplikovanejšie ju čistiť. A táto pilot jet, alebo idle jet po anglicky, je vlastne tryska voľnobehu. Tá má u niektorých elektrocentrál len 0,3 mm. Ak sa upchá, tak vám generátor zvykne pulzovať. Čiže kolísajú mu otáčky. Vidíte, že tie otvory sú úplne minimálne. A tu je lôžko alebo sedlo ihly. Tu môžete vidieť plavák. A ide o to, že tie menej kvalitné paliva, ako palivo benzín E10, majú vyšší podiel biozložky. Biozložky etanolu, čiže alkoholu. A pri dlhom skladovaní sa zvykne usádzať a vytvára vrstvu, či už poprášok alebo niečo ako lak. A upichá to trysky. A kým v prípade klasických elektrocentrál demontovať karburátor nie je až taký problém vyčistiť. V prípade týchto invertorov, v prípade Hondy je to ešte relatívne jednoduché, dáte ho dole tu na, ale v prípade týchto invertorov väčších je to obrovský problém, pretože musíte demontovať celý predný panel, invertorový modul, a až potom ste schopní sňať karburátor, nad ktorým je samozrejme ešte aj servo. Tu vidíte servo na Honde a tu síce nemôžete vidieť, ale je tam servo pohon, ktorý vlastne cez invertorovú jednotku, ktorá je mozgom, riadi otáčky motora. Čiže neoplatí sa nejakým spôsobom šetriť na palive. Ak máte možnosť, určite kupujte kvalitnejšie palivo, pretože to má síce tiež biozložku, ale len do 5% a úplne inú. Myslím, že to je MTBE. A tá nie len, že nezanáša
palivový systém a karburátor, ale ho dokonca čistí. Ak už nemáte prístup, lebo nie všade, nie na všetkých čerpacích staniciach, nie vo všetkých mestách ho majú, ten vysokooktánový benzín, tak určite aspoň pridávajte do paliva tento stabilizátor paliva Fuel Fit, ktorý zmierňuje vlastne účinky tej biozložky u toho menej kvalitného paliva E10. Najväčší problém je vtedy, keď ho človek, ktorý použije generátor, ho používa nejaký čas a potom nevypustí benzín z karburátora, nechá to takto stať, ten tam vlastne zaniesie všetky trysky a sú to obrovské náklady. Aj treba do toho investovať kopec času, energie aj peňazí. Skladovanie, to je rada číslo 3. Pri dlhodobom skladovaní, to znamená, že niekoľko týždňov alebo niekoľko mesiacov nebudete používať generátor, určite vypuste z karburátora, cez tú spodnú časť karburátora, niektoré majú taký vypúšťací ventil, povolíte tú skrutku a vypustíte všetko palivo aj z nádrže, aj z karburátora. Čiže buď to urobíte takto, alebo potom vlastne vďaka tomu stabilizátoru paliva, to je jedno, akú značku použijete, ten stabilizátor paliva stabilizuje palivo, kým klasický benzín E10 má dobu skladovania 3 týždne a po 3 týždňoch už začína vyprchávať, myslím. Ten kvalitnejší prémiový benzín je až skladovateľnosť má až 2 až 3 mesiace, kým začne strácať svoje vlastnosti, ale v prípade, že pridáte tento stabilizátor paliva, tak môžete skladovať palivo, myslím, až 2 alebo 3 roky. Čiže jednoznačne sa toho platí. Takisto je vhodné, ak idete na dlhšiu dobu preč, napríklad nebudete pri elektrocentrále, to znamená, že ju nemôžete z času na čas preštartovať, je dobré, aby ste demontovali zapaľovacú sviečku, v prípade tejto elektrocentrály je tam, v prípade Hondy je tu hore a nad piest treba streknúť inekšou striekačkou malú čajovú lyžičku klasického motorového kvalitného oleja a tento tam vlastne premáže. Je možné, že potom, keď pôjdete následne naštartovať, tak bude 10 alebo 15 minút tá elektrocentrála dymiť alebo ten invertor, ale to nevadí absolútne. Rada číslo 4, a to je bude sa týkať diagnostiky, čo robiť, keď nám centrála nechce naštartovať, alebo je veľmi ťažké potiahnuť štartovacie lanko. Aké sú možné príčiny? Zhodou okolností to je problém oboch elektrocentrál, ale vyzerá to tak, že u oboch tá príčina bude iná, kým u tejto Hondy EU22i je to poškodený inverterový modul, jeho časť, čo spôsobuje istú formu magnetizmu. Pravdepodobne niektorá zo súčiastok ide do skratu a to spôsobuje istý magnetizmus a vlastne to lanko, pokiaľ neodpojíte kábel trojpinový, ktorý ide od invertora k motoru, tak nie ste schopní prakticky ani potiahnuť lanko, ide to strašne ťažko. Ak ho odmontujete, tak vtedy centrálu motor naštartujete, ale vlastne nevyrába energiu a nefunguje ako má. Takáto invertorová jednotka stojí v roku 2024 v originál Honda dealershipe 860 € plus cena práce, čiže je to hodnota nové elektrocentrály, čiže nemá zmysel opravať takú elektrocentrálu a je výhodnejšie. Pokiaľ nie ste schopní zabezpečiť si nový invertorový modul, je lepšie ju rozpredať na náhradné diely. Čiže aké sú príčiny toho, že nemôžete naštartovať? Samozrejme tá triviálna je, skontrolujte, či máte vôbec dostatok paliva, či sa dostáva do karburátora. Ako som hovoril, demontujete túto skrutku, myslím, že je to nástrčný kľúč číslo 10 a pokiaľ vám preteká palivo a bude vám vytekať, to znamená, že palivo sa z nádrže dostáva až do karburátora a že nie je palivo napríklad že nie je zablokovaný nejaký filter palivový alebo nejaká iná časť, niektoré hadičky. Po B, skontrolujte alebo vymente zapaľovacú sviečku. Môže byť zanesená alebo mokrá. Nie je to nejaký komplikovaný proces. Vyskrutkujete ju na to určeným kľúčom a skontrolujte, prípadne ju prečistíte drátenou kefou. Po C, tretia príčina, je zaseknutý piest. Pri dlhodobom skladovaní invertorov a elektrocentrál sa môže stať to, že v dôsledku pôsobenia vlhkosti sa môže vytvoriť okolo piestu vo valci istá korózia a tá bráni, pokiaľ sa snažíte či už ručne alebo elektricky naštartovať elektrocentrálu, bráni piestu v pohybe. Čiže čo treba urobiť je demontovať sviečku a streknúť do valca trošku VD40, nechať to tam pôsobiť hoci aj viac ako jeden deň a potom sa pokúsiť ten válec rozhýbať.
Po D, ďalšia príčina, ktorá môže spôsobovať problémy so štartovaním, je hydrológ. Hydrológ je, keď sa dostane kvapalina, či už olej alebo nejaká voda nad piest do valca, tak ten piest a tá kompresia funguje tak, že ona stláča vzduch. Nie je to dimenzované, celý ten systém nie je dimenzovaný a stlačenie kvapaliny nie je to možné. Čiže to môže spôsobiť to, že bráni to piestu v pohybe. Treba si na to dať pozor nielen u takýchto klasických štvortaktných motorov v elektrocentrálach, ale aj napríklad u auta, aby ste neprechádzali cez veľké mláky alebo cez niečo podobné, aby ste nenasali do svojho motora v automobile vodu a ten hydrológ v motore vlastne môže spôsobiť až to, že sa vám ohne ojnica alebo vám to úplne rozbije blok motora. Po E môže byť uvoľnená vôľa ventilov. K tejto téme si môžete pozrieť iné video, ktoré som nahral k elektrocentrále Briggs & Stratton Promax 7500 EA, kde nastavujem vôľu ventilov a je to úplne jednoduchý proces, ktorý zvládne takmer každý. U týchto invertorových elektrocentrál je to o dosť komplikovanejšie, aj keď tu je relatívne dobrý prístup zvonku, tak je to zase okapotované nejakými plastovými dielmi. Sám netuším, ako sa to bude ešte demontovať, musím sa na to pozrieť. A pri Honde EU22i zase musíte kompletne rozobrať prakticky celú kapotáž, čo je tiež relatívne. Nie je to náročný proces, ale trvá to nejaký čas a nie každý sa do toho pustí, nie každý na to má odvahu. Pretože ak je uvoľnená vôľa ventilov, hlavne máte hlavný nasávací ventil a výfukový. Ak je, väčšinou sa zvykne uvoľniť výfukový, ak nemá správnu vôľu, tak prakticky nemôžete naštartovať takisto elektrocentrálu. Po F problémy s dekompresiou alebo s tzv. Compression release. To je istá kovová súčiastka vo forme nejakého laloku na hriadeli vnútri v motore, ktorá sa môže z času na čas buď zlomiť, môže byť kovo, ale môže byť aj plastová u niektorých elektrocentrál. Myslím, že u Hondy EU22i je dokonca plastová. Môže sa poškodiť a to spôsobuje to, že vlastne nevytvára sa dekompresia a máte problém, strašne ťažko sa ťaha lanka a máte problém naštartovať. Oprava v prípade, že je to fakt poškodené, je veľmi náročný a nákladný proces, pretože treba rozobrať celý motor. Po G, poškodený invertorový modul. To je príčina, ktorú som spomínal v prípade Hondy EU22i. To, že vlastne je poškodená invertorová jednotka, tak to vytvára istú mieru rezistencie a nie ste schopní naštartovať elektrocentrálu. Jediné možné riešenie je vymeniť celý invertorový modul, keďže je celý zaliatý zhruba niekoľko milimetrovej, možno až centimetrovej vrstve epoxy a je to prakticky neopraviteľné, aj keď niektorí youtuberi z USA aj z Ruska to dokázali síce, kedy náročným procesom dali dole ten epoxid, ale vlastne celý zmysel ochrany toho invertora sa stráca a už potom to nie je bezpečný výrobok, ktorý môžeme len tak používať. Po H, nízka hladina oleja. Väčšina týchto elektrocentrál alebo invertorov má zabudovaný snímač hladiny oleja. To znamená, že keď hladina oleja je pod určitou hranicou, napríklad menej ako 1/3, tak práve ten snímač nízkej hladiny oleja spôsobí to, že vlastne elektrocentrálu nenaštartujete, aby ste chránili motor, aby ste ho nepoškodili. Po I, zanesený alebo zablokovaný karburátor. Ako som spomínal, je extrémne jednoduché nekvalitným palivom zablokovať jednotlivé kanáliky v karburátore a keď je zanesený, je úplný nezmysel niekoľkokrát ťahať lánko štartovacie a snaží sa ju naštartovať, to nemôže fungovať, pretože to palivo sa nedostáva do karburátora a vlastne do komory spaľovacej, takže poškodíte si jedine vlastne štartovacie lánko, celý ten systém a môžete poškodiť aj ďalšie veci. Čiže to by bolo k tým príčinám, k takým základným hlavným príčinám, ktoré môžu spôsobovať problémy so štartovaním alebo s ťažkým ťahaním, náročným ťahaním štartovacieho lanka. Ďalšia rada číslo 5. Aspoň raz za 3 mesiace elektrocentrálu na pár minút naštartujte. Pomáha to nielen motoru, ale hlavne alternátoru. Budí sa tým vynutie a vďaka tomu sa vám nestane, že v krízovej situácii síce motor elektrocentrály alebo invertora naštartujete, ale zistíte, že vám nevyrába elektrickú energiu. V prípade klasických rámových otvorených elektrocentrál existuje tzv. Metóda flushing the field, kedy ručne alebo s vrtačkou akumulátorovou demontujete, vlastne dostanete sa k riadeľu, posúvate ho a tým vlastne prebudíte to a začne to vyrábať elektriku. V prípade invertorov je to o mnoho komplikovanejšie, nie je to také jednoduché. Preto nie je problém z času na čas elektrocentrálu naštartovať a udržiavať ju tak pripravenú v prípade krízovej situácie. Rada číslo 6.
Kupujte generátory a značky, ku ktorým sú dostupné náhradné diely. Pri bežných servisných úkonoch, ktoré si môžete robiť aj sami, sa môže stať, napríklad demontujete karburátor, lebo ho chcete vyčistiť, sa môže stať, že sa vám poškodí tesnenie, či už tu hore alebo dole, alebo rôzne iné súčiastky. A v prípade, že k vášmu typu generátora výrobca alebo žiadni distribútori nedodávajú žiadne náhradné súčiastky, tak je to obrovský problém. Pretože tak môžete generátor v hodnote niekoľkých stoviek eur prakticky vyhodiť. Rada číslo 7. Zvážte, či je pre vás inverterový generátor tá najlepšia voľba. Má komplikovanejšiu konštrukciu, omnoho náročnejšia je vlastne servisná údržba a má hlavne citlivú elektroniku. Rovnako extrémne drahé sú inverterové moduly aj u tých najlacnejších inverterových elektrocentrál. U tejto to stojí 860 Hondy. Rada číslo 8. Nezabúdajte na nastavovanie vôle ventilov podľa pokynov výrobcu. U invertových elektrocentrál je to často kvôli stesneným podmienkam a kvôli komplikovanosti konštrukcie o mnoho ťažšie. To je tá výhoda rámových otvorených elektrocentrál, že tam je to úplne jednoduché, tak ako som to ukázal vo videu, ktoré som natočil minulé a ktoré môžete nájsť na mojom kanáli. Rada číslo 9. Nikdy nevypínajte generátor so záťažou. Pred vypnutím generátora vždy odpojte pripojené zariadenia a nechajte generátor aspoň 3-4 minúty bežať na voľnobeh, aby motor aj alternátor vychladli. Rada číslo 10. Nikdy nenechajte na bežiacom generátore, ktorý je pod záťažou, dôjsť palivo. To môže spôsobiť to, že vlastne tá citlivá elektronika v invertorovom module, ktorá kontroluje otáčky motora, zasiahne, snaží sa to kompenzovať a odpalí vám to nejakú úplne drobnú súčiastku v module a stojí vás to stovky eur, prípadne môžete celý invertorový generátor vyhodiť. Rada číslo 11. Nikdy nepreťažujte generátor, aj keď má ochranu proti preťaženiu. U niektorých lacnejších generátorov to urobíte 2-4 krát a zničí vám to invertorový modul, ktorý stojí stovky eur. Rada číslo 12. Nikdy neštartujte generátor s pripojenou záťažou. To znamená s pripojenými zariadeniami do zásuvky, ktoré odoberajú elektrickú energiu. Najprv ho naštartujte, nechajte ho pár minút zohriať a následne postupne pripájajte zariadenia. Najprv tie s najväčším odberom. Rada číslo 13. Inverterové generátory výrobcovia neodporúčajú používať na napájanie solárnych systémov. Niektorí to robia, funguje im to nejaký čas, tie kvalitnejšie generátory niečo vydržia, ale postupne sa skôr či neskôr môžu pokaziť. To prečo konzultujte s dodávateľom svojej fotovoltaiky a takisto sa ich pýtajte, aké sú najlepšie generátory, ktoré slúžia ako záložný zdroj. Rada číslo 14. U väčšiny inverterových elektrocentrál sa odporúča nepoužívať ich dlhšie ako 3-4 hodiny v kuse. Drvivá väčšina nie je určená na profesionálne mnohohodinové použitie. Čiže treba to používať 3-4 hodiny a potom nejakú prestávku alebo až následný deň. Celkovo generátory a elektrocentrály, či už inverterové alebo klasického typu, sú núdzové zdroje zabezpečenia. To znamená, že nemajú bežať po celé dni. Samozrejme sú aj výnimky, kedy na Aliaške alebo niekde na Sibíri alebo v iných odľahlých miestach ich takým spôsobom používajú. Väčšinou tam používajú Hondy alebo Yamahy a tie sú schopné natočiť aj viac ako 10-15 tisíc motohodín pri správnej pravidelnej údržbe, ale sú to skôr výnimočné prípady. Ináč sa generátory používajú ako núdzový zdroj zabezpečenia. Nie len kvôli ich stavbe, ale hlavne kvôli ekonomike prevádzky. Aj najlepšie generátory majú spotrebu 0,5 litra a viac, prípadne liter a pol, to sú ešte stále dobré profesionálne generátory na hodinu a spočítajte si ekonomiku prevádzky, pokiaľ by ste to aj 10 hodín denne mali nechať bežať a niekoľko dní v kuse. Čiže to sú obrovské náklady. Rada číslo 15. Nepripájajte k inverterovým generátorom zváračky. Tieto generátory majú citlivú elektroniku. Hrozí fatálne poškodenie modulu, ktorý je veľmi drahý. Rada číslo 16. Inverterové generátory by sa nemali používať na napájanie strojov a zariadení s tzv. Kefovými motormi, to znamená, ktoré majú uhlíky. Hrozí spätný ráz prúdu v prípade, že dôjde k poškodeniu alebo úplnému opotrebovaniu uhlíkov, ktorý poškodí citlivú elektroniku na inverterovom module. A záverečná rada číslo 17. Pri práci vždy používajte zdravý rozum. A pred použitím generátora si vždy naštudujte návod na použitie, hlavne bezpečnostné pokyny. Tieto zariadenia v prípade, že nie sú používané správne a za vhodných podmienok sú extrémne nebezpečné. Môžu spôsobiť aj fatálne zranenia. Čiže to je tak asi všetko, čo som v dnešnom videu chcel tak narýchlo povedať. Možno
v budúcnosti natočím aj ďalšie videá, kde sa budem venovať tejto problematike, keďže táto téma je extrémne obširná a to množstvo informácií je obrovské, ktoré potrebujete vedieť predtým, než začnete tieto generátory, či už inverterového typu alebo klasické, používať. Pevne verím, že vám tieto rady aspoň trošku pomôžu, ušetria vám nemalé peniaze. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.